Takže toto je stretávačka H7, či čo to tam je, H1, neviem. A toto bude H4 diaľková. Zase stretávačka a diaľková. Stretávačka diaľková. Že podľa toho, ako ten objektív reaguje, tak vidno, že tá ledka je silnejšia. A keď ju zapnem, tak mi prístrojovka stmavne menej, ako keď dávam stretávačku. Lebo keď si dám len obrysovky, tak, teraz zapnem stretávačku, vidno, že to pohaslo. Ešte raz. Teraz vypnuté. Teraz pohaslo. A keď dám diaľkovú, tak zase zapnem. Skoro vôbec nepohaslo. Vypnem. Zapnem. Skoro vôbec. Takže spotreba menšia, polovičná. A výkon svetelný dvojnásobný. Diaľková stretávačka. Diaľková stretávačka. Takže už môžem chodiť bežne po meste s diaľkovou a nevybijem baterku. Haha, kámo. Bomba. Čo chceš viac? Ešte pozeraj na tie svetlá vpredu. Toto je tá ledka. Kámo, to dáva iné bomby. A skúsime stretávačku. No. Diaľková stretávačka. Diaľková stretávačka. Strašne sa mi to páči. A ešte skúsime zablíkať. Pneme? Všímaj. Kámo, nechceš dostať takú bombu. Haha. Bomba, kámo.